Je tu prvý diel novej série menom Japonsky s Jetim. Pokúsim sa tu naučiť po japonsky na stránke Duolingo. Prečo sa mám učiť po japonsky? Môžeme si niečo povedať o japonskej kultúre, tak ako ju poznáme z filmov, poznáme japonské jedlá, literatúru, hudbu, umenie. No a aby sme toto všetko mohli si užiť, tak je dobre vedieť po japonsky. Na Duolingu sa naučíme hovoriť a čítať. Naučíme sa tri systémy písma, dokonca aj kanji. Naučíme sa tak po japonsky, aby sme si mohli objednať tonkutsu. Tonkutsu to je jedlo z rýb. Toto by malo byť tonkutsu, jedlo z rýb. Vrátime sa späť. Takže chceme si objednať tonkutsu, alebo chceme sa zaregistrovať do hokajských kúpeľov. V Japonsku je veľa prameňov, horúcich prameňov. A pri týchto prameňoch sú kúpele, volajú sa onsen. A toto je ukážka, ako to tam vyzerá. Už nebudeš musieť pozerať neohrabane preložené mangy alebo anime. Japonsko je tretia najmocnejšia ekonomika na svete. Po celom svete sú známe veci ako sushi. Sushi to sme mali aj na tej úvodnej obrazovke. To boli rôzne typy. Haiku to je najznámejšia forma poézie. Je to taká veľmi krátka báseň. Tu máme sushi a tu máme tu haiku. Tu máme po japonsky a tuto máme vo voľnom preklade prastarý rybník, žaba doň skočí, žblnk. Alebo prebásnené, starý rybník bol, žabička doň skočila, či len zažblnkol. Môžeme sa opäť vrátiť naspäť. Sushi, to jedlo z rýb, kúpele. Takže skončili sme pri haiku. Karate, zen náboženstvo, Pokémon. Tu máme autorov. Najpilnejší bol tento prvý. Takže som zvedavý sám, ako ďaleko sa dostanem.